Možno sa mýlim, ale ja to vidím tak, že narazili na seba osoby takzvaného samonasieracieho typu. To je, samonasierací typ je taký, že nepotrebujete ani vlastne partnera na to, aby ste sa dostali do stavu vyslovenej zúrivosti. Modelová situácia. Muž a žena majú spolu krásny večer, keď je po všetkom, muž ide do kúpeľne, zavrie dvere a nepočuje otázku, čo sa ho žena spýtala. Žena, pretože nedostala odpoveď, si odpovie sama. A tá odpoveď ju tak naštve, že položí ostrejšiu otázku. A na ostrejšiu otázku si odpovie ešte ostrejšie. 5 minút prebieha táto intenzívna debata a keď manžel vyjde z kúpeľne, tak ona mu len oznámi, rozvádzame sa. To sa stáva, no.